Čaute všetci, toto je Get Ready With Me. Vážne nestíham. Ako prvé som sa namalovala, nepýtajte sa prečo, išla som si potom umyť hlavu. Áno. Včera som bola nakupovať, videla som novú radu od Garnieru. Je tam šampón, je tam kondicionér, je tam maska, no a dokonca tento zázrak. Ja mám kučeravé vlasy. Ja si ich stále žehlím, proste žehlím si ich, áno, budem si ich stále žehliť. Nie. Toto je sérum. Dáte si jednu pumpičku na mokré vlasy, potom si ich vyfúkate, vyžehlíte a ono to, že úplne chráni vlasy. Samozrejme tá celá rada je zameraná na to, aby sme mali lesklé vlasy a aby nám žiarili tie vlasy. Ja som si teraz umyla vlasy celou tou radou. To je bomba. Lebo mne sa tak rýchlo rozčesali vlasy. Sleek and Stay sérum. Dáme si to sérum na celé vlasy. Vlasy dofenované, toto som ja v kučeravých vlasoch, no a ideme si ich vyžehliť a ideme si dať finálny outfit. A Keratin Sleek produkty môžeš vyskúšať aj ty, ja som strašne rada za toto sérum. Držte palce na súťaži, čaute!